tu dneska máš autogram Jadu v Panterejgu, teda tvojmu diáru. Vieš nám o ňom povedať niečo viac? Je to tvoj taký prvý počin, čo sa týka diáru, alebo o čo ide, o aký projekt? No je to už tretíkrát. Diár sa volá Rok podľa Dary, tentokrát 2019. Do tretice všetko dobre, tak uvidíme, či sa bude páčiť aj tento. No a prečo? Pretože ma ľudia majú radi aj ako spisovateľku, alebo neviem, ako to mám nazvať. Každopádne asi vlastne vďaka mojim textom som tak jeden deň pojala podozrenie, že mám naozaj tým ľuďom čo povedať a začala som písať taký nedeľný blog. Volalo sa to Život podľa Dary. A malo to celkom úspech u fanúšikov mojich a bolo to veľmi dlhé, malo to nejakých 240 dielov. Na jednoho krásneho dňa som si povedala, že dosť, stačilo, že si chcem oddychnúť. No a spustila sa vlna nevole, že teda ľuďom to chýbalo, tým, ktorí sa na to namotali. Takže som sa rozhodla, že im to vlastne vynahradím formou tohoto diára. Preto vznikol. Ako dlho vznikal ten diár, alebo už od tej myšlienky to už asi išlo raz, dva? On vlastne ako keby vzniká vždycky rovnako dlho, pretože je dôležité vlastne mať takú tú akoby predprípravu a počítať s tým, že ide do tisku, musia sa vybrať fotky, je to veľmi zložité. Takže vlastne teraz, keď tu mám dneska autogramiádu, už niekoľku v rade, ale vlastne dneska poslednú, tak ja už vlastne týždeň píšem nový diár pre rok 2020. No. To si trošku o krok vpred. Je to tak a bolo to tak vždycky vlastne od začiatku, čo sme DR ako keby poprvýkrát pustili na svet. Takže ja hovorím, chce to veľa, veľa času a aj ďalších nových nápadov, tak dúfam, že rieka nevyschne, rieka mojich nápadov a že bude o čom aj tento rok. Ako sa cítiš dnes pred tou autogramiádou, lebo potom utekáš na ďalší koncert, asi si len teraz prišla z Blavy, tak aký bol ten dnešný deň hektický? Je to asi taký ako každý iný, alebo pozrieme aj na sociálnych sieťach, že lietaš kade, tade, toto obdobie, tak asi máš toho veľa teraz, však poslednú dobu. Je to tak stále v podstate, ja si pamätám, teda respektíve nepamätám, kedy bol nejaký kľud, dokonca teraz už je to tak, že aj nedele bývajú pracovné, čo teda nikdy nebolo, ale zase nechcem si sťažovať, lebo ja to beriem tak, že ja som fakt vďačná za každú zmysluplnú ponuku, príležitosť. Extrémne ma teší, že vás to baví, že chodíte na moje vystúpenia, že čítate moje diáre, že ma sledujete na Instagrame a jedno s druhým potom prirodzene generuje väčší záujem a viacej práce a je potreba vás vidieť, stretnúť osobne, dotknúť sa, podpísať, zaspievať, takže vlastne sa tomu teším, aj keď presne ako hovoríš, uberá to potom tomu času vlastne, ktorý by som chcela stráviť, dajme tomu s mojou Laurou. Už takto na záver, teda otázka, blížia sa nám aj Vianoce, bude to teda pre teba aspoň to obdobie pokoja, alebo ako ich plánuješ stráviť, kde budeš na Vianoce? No, december bude divoký, to býva ale vždy. Bez rozdielu na to, či to je tento rok, minulý alebo predminulý, to je proste jasné, tak ako vy, tak aj ten môj je tiež stres. Milión vystúpení, všelijaké firemky, vianočné vystúpenia, pardon. Do toho, keď náhodou ochoriem, tak to je peklo. Čo sa mi teraz trošku deje, tak som taká, modlím sa každý deň, aby som prežila. Ale určite budeme mať úplne klasické Vianoce s Laurou, tešíme sa, keď budeme zdobiť stromček, budeme piecť, my pečieme vždycky, teda nie ja sama. Väčšinou sa vždycky nasťahujeme k nejakej kamarátke, ktorá to všetko pripraví a my len tam prídeme, posypeme, upečieme, zjeme. Na to sa teším veľmi. No a vlastne hneď po Vianociach odlietame na Bali. Tento rok nebudem spievať na Silvestra, tak ako vždy, ale už na Silvestra budeme okolo vianočného stromčeka tancovať na Bali.